Miloš, pár minút pred koncom zápasu si strelil vyrovnajúci gól Slovana. Je to vlastne tvoj prvý premiérový gól za trestu Slovana v Sevdolnike. Budeš do kabiny niečo dávať, nejaký bank alebo pozvanku nejakú na večeru pre chlapcov? Večeru, myslím si, že na večeru to nemám nejaký dôvod extra, pretože sme to remizovali a mali sme inicii a museli sme vyhrať. Ale tak je fakt, že som dal prvý, ale je tam nejaký peňažok menší za prvý gol, takže určite dobám to večera. A vieš opísať tú golovú situáciu, keď si vtedy vlastne vyhral nejaký gol? Bolo tam nepopnutá lopta, myslím, na Ďura Halinára, ten tam vyhral súboj, ja som prišiel v odrzené lopte a prvej som to nabomboval. Okay. Som blízko brankára. Ďakujem, nastúpil si po zranení, myslím, že 2 týždňa alebo 3 týždňa si bol mimo hry. Nastúpil si na posledných 10 minút. Ako sa ti hralo posledných 10 minút za stavu 2-1? Tak ja som bol hlavne na to, že som sa dostal na ihrisko, pretože som mal problémy trošku s úponom a nemal som to doliečené, keďže hráme nedeľa štvrtok, tak nebol ani čas a sa mi to odnovilo, ale teraz vlastne cez tú prestávku sa to dalo dokopy a šiel som tam s tým a tréner mi kázal, aby som hral trošku v strede, tak pod Filipom s Markom a do stavu 2-1 a nakoniec to vyšlo. Škoda, že sme dostali červenú kartu, ale myslím si, že ešte bolo dosť času a ak by sme to dali na 3-2, tak bolo by to výborné, ale určite sme radi s tým bodom, ale nie sme spokojní s tým prvým polčasom. Práve k tomu, že si nastúpil na 10 minút, bol si asi 3 minúty alebo 4 v hre a priamo si bol pri golovej situácii, ako to vidíš, ten gol? Myslím, že Marko tam dával loptu pred bránu a sa to tam odrazilo od ich stopera a ja som si to chcel prebrať a sa mi to prakticky odrazilo od kolena rovno k Milošovi, takže taká prihrávka, neprihrávka, ale sme radi, že tam Miloš bol a že to výborné trafil, hovorím. Škoda je tie červené karty, lebo bolo ešte 5-6 minút, myslím, a mali sme tlak. Trenčín trošku odpadol na konci a my sme ten druhý počas hrali veľmi dobre, ale tak to treba hrať 90 minút. Ďakujem ti veľmi pekne, že nech sa ti darí. Ďakujem aj. Ja.